Čo je hriech, alebo čo spôsobuje? Hriech je napísané, že v Biblii to znamená minúť sa cieľa, alebo vybočiť z cesty, šľapnúť mimo. A my ľudia, buďme úprimní, sme nejakým spôsobom minuli ten Boží cieľ, sme šľapli mimo Božie cesty. A to spôsobilo, že prišla temnota do sveta, že prišlo zlo do sveta. Existujú hriechy, ktoré sú proti Bohu, ako napríklad rúhanie sa, používanie Božieho mena nadarmo, nevera Bohu, neposlušnosť Bohu, alebo dokonca hriech proti Bohu je aj modlárstvo, keď uctievame nejakých falošných bohov, sochy, a obrazy, alebo nejaké iné božstva, alebo dokonca keď vyvolávame nejakých démonov, to je vlastne okultizmus, to tiež patrí k modlárstvu. To sú hriechy voči Bohu. Potom sú hriechy, ktoré sú voči ľuďom, vražda, nenávisť, držanie si hnevu, klamstva, kradnutie, ubližovanie si a podobné veci. Teda hriech môže byť aj proti Bohu, aj proti ľuďom, alebo dokonca aj proti nám samým. Napríklad sebanenávisť, sebaľútosť, alebo sebapoškodzovanie. To sú hriechy proti sebe samému. Teda hriech poškodil mnohé oblasti v našom živote a čo ešte spôsobil, je ten, že kde je hriech, tak tam prichádza aj temnota.